Čaute motorajdiaci, vítajte pri našom najnovšom videu, ktoré natáčam teraz v tomto predvianočnom čase a veľmi neštandardne kvôli tomu, aký rok máme za sebou a kvôli tej nepríjemnej chorobe, ktorá nám vlastne zmenila kompletne celé plány. Točím to hlavne preto, aby som síce so neskorením, ale vyžreboval výsledky našich anket Bike Roka. Počas roka som plánoval, že kedy by sme to tak mohli spraviť a chcel som to spraviť na nejaké akcii, ale aj tie akcie bol problém zorganizovať. Aj motorajd stredko sa rušilo, potom presúvalo. Nakoniec sa nám síce podarilo spraviť, ale vlastne v nie veľmi ideálnom termíne a tam sa mi to vyžrebovať nepodarilo. Už v marci boli zverejnené výsledky Bike Roka, film, cestopis a podobne a už vtedy sme zverejnili tú žrebovaciu listinu, ja ju tu mám pred sebou. Vlastne celkovo ste sa zapojili a vyzbierali sme viac ako 13 000 hlasov, konkrétne teda 13 201. Takže si to ideme vyžrebovať. Už štandardne použijem stránku random.org a budeme teda žrebovať od 1 do 13 201, tak to tu nastavím. Budeme žrebovať 8 výhercov. Dáme si to do dvoch stĺpcov, to už len kvôli nejakému naformátovaniu. No a takto formou videa priamo z hlavnej z mesta vám to vyžrebujem, takže 3-4. A toto sú konkrétne teda jednotlivé čísla šťastných výhercov, ktorých samozrejme budem obratom kontaktovať a všetko sa dozviete v článku na Motorajde v prehľadnej tabulke aj s cenami, ktoré vlastne výhercovia získavajú. No a záverom videa samozrejme chcem všetkým poďakovať za tú priazeň, ktorú ste nám v tomto roku venovali, či už na našom YouTubeovom kanáli, alebo na stránke motorajd.sk, kde sa snažíme vlastne prinášať všetky možné novinky a testy motoriek. A samozrejme, keďže nám idú tieto sviatky a koniec roka, tak vám chcem poprieť všetko dobré. V prvom rade to zdravie, aby sme sa budúci rok videli na cestách, stretávali, mohli si zamávať a mohli si dobre zajazdiť, či už na cestách alebo v teréne. A hlavne, aby aj táto pliaga konečne skončila, odišla a aby sme znovu mohli napríklad na motorkách aj cestovať do zahraničia, tak ako to mu bolo v predchádzajúcich rokoch. Ešte spomeniem náš zimný zráz, na ktorý ste sa ma mnohí pýtali. V januári ho robiť nebudeme, skúsime dať termín koncom februára, ale jedine za podmienky, že tie opatrenia dovolia zorganizovať nejakú takú akciu. Takže to len taká krátka info na záver. Ďakujem vám teda všetkým ešte raz za priazeň, prajem vám všetko dobré a vidíme sa v roku 2021. Čaute!